Opaľovací krém na tvár s nízkym komedogénnym indexom a SPF 50 od Wood & Spoon poskytuje fyzickú ochranu proti predčasnému starnutiu spôsobenému slnkom. Inovatívna receptúra s non-nanooxidom zinočnatým chráni pokožku, zatiaľ čo silná kombinácia antioxidačných a protizápalových olejov bráni poškodeniu voľnými radikálmi. Obsahuje kvalitné suché oleje, ktoré minimalizujú riziko upchávania pórov. Krém obsahuje minerálne filtre bez nanočastíc, čo je výhodné nielen pre pokožku, ale aj pre morský ekosystém. Krém sa ľahko nanáša a rýchlo vstrebáva. Poskytuje pleti intenzívnu hydratáciu a upokojenie. Je vhodný na každodenné použitie bez ohľadu na to, či strávite deň na pláži alebo len v mestskom prostredí. UV filtre blokujú až 99% v prvých 2 hodinách aplikácie. Tento prírodný opaľovací krém je skvelou voľbou pre všetky typy pleti a ponúka ochranu, ktorá nezanecháva masný pocit ani biely film. Je ideálny pre citlivú pleť a pleť náchylnú na akné. Určite oceníte fakt, že opaľovací krém je vodeodolný. Taktiež je vyvinutý na poskytovanie vysokej ochrany pred slnečnými lúčmi bez obáv z bielých stôp. Tento 100% prírodný krém používa revolučný neviditeľný zinok, ktorý zabezpečuje efektívnu širokospektrálnu ochranu pred UV žiarením a zároveň je šetrný k pokožke. Aplikácia je veľmi jednoduchá. Zohrejte mlieko v dlaniach, aby sa lepšie rozotieralo a vstrebávalo do pleti. Naneste na pokožku aspoň 20 minút predtým, ako vyjdete na slnko. Nanášajte mlieko ťapkavými pohybmi a následne rovnomerne vmasírujte, aby sa zlepšila absorpcia a zabezpečilo sa rovnomerné aplikovanie. Opakujte každé 2 až 3 hodiny, najmä po kúpaní alebo nadmernom potení. Náš ľahký opaľovací krém je ideálny pre normálne až masné typy pleti. Pre tých, ktorí majú suchú pokožku, odporúčame ho použiť na váš obľúbený hydratačný krém pre extra zvýšenie hydratácie. Pri pravidelnom používaní na tvár môže balenie opaľovacieho krému 50 ml vydržať približne 1 mesiac v závislosti od intenzity aplikácie a množstva. Ak krém používate len na konkrétnu oblasť alebo menej často, môže vám vydržať dlhšie. Avšak po otvorení odporúčame spotrebovať produkt do 6 mesiacov, aby sa zabezpečila maximálna účinnosť a kvalita. Tiež odporúčame skladovať na chladnom a suchom mieste mimo dosahu priameho slnečného žiarenia. V našej ponuke nájdete aj vzorku, ktorá je pre vás vhodná na to, aby ste si produkt odskúšali.